Pozdravujem z dnešného videa, dneska to bude Poco gameplay z každej single hry. Ako môžete vidieť, začal som Poca pušovať na 300 pohárikov, čož bude fajne hard, no. A vstúpla mi tá šanca, inak je to znova šíbaný tá ofer, čiže čo máte veľa gemov, chodite kúpiť, neváhajte a... Veď bola... OK, zvyšila som ju možno iba o trošku, ale... Bola tam, myslím sa mi zda, že 5 dačov, no. Bola vyššia, ja si pamätám to pred chvíľou. A v dnešnom dieli ideme proste Poco gameplay z každej hry, chápete? Všetkých troch verzií Battle Royale, ktoré som zatiaľ hral. Ideme na to. Máme rozhod v týme, toto by mohlo byť aj výhra. Poďte proste, ideme na to. Ježiš, ten hlubák. Oh, ten neoprímo som teraz dáva pušiť. Ježiš, roza, neviem. Poddy na rýchlo. Á, vlastne tým si mrtvý nevá. Dina už je AFK, už ho to prestalo baviť úplne. A to je dosť pravdepodobné. Haló, už je to prestalo baviť, či čo? Dobre, díga na. Aj keď teraz podľa mňa za teba hrá bot. Ani heal som si nechcel dať, tak dáme potom solo shoutout, nech tu aspoň niečo máte. Ale aby mi zase vyšiel čas, musím rozmýšľať aj na to. Česta, to potom otvoríme. Porádne oslavíme to, že už mám... Ani neviem čo, proste mám na to. Dneska som pušoval Viktory zo Shelly. Je to 100,5 minúty, jasné. Možnosť výteku. A teraz som sa hodil do pasce. Ktorý sa ani na mne teraz bafne? Ja už iba čakám. Počkaj, bol ju zabil, tak už to asi nie. Pravdepodobne. Oni sa zabili navzájom, tak kde z nich padli power-upy? Ich musím všetky zobrať. Že už ich všetky vzala tá roza. Zlodejka. Kto ich vzal? Ja. Potrebujem na tebe budovať. Ja nebudem teamovať, na smolu. Dík za boost. Čo už si zabil, pat. A bolo. A shit. Jogging. My sme ho skoro zabili tam, teamwork všetci. Nie, poďme na toho bula všetci, poďme na toho bula všetci. Poďme robiť speak. Ja som tam exťo. Prečo som mal všetci v tom týmu, lebo som ľubák, ak to ma prvého vyradiť, akože. Rosa versus Bull, Rosa sme nabustovaná, to je jasné, že vyhrá. Bull ju zničil, a má malo HP, poďte, teraz musíme zneužiť toho Bulla. A ja som ho trafil iba. A ideš dole, Bull. Ich dám heal pre zmenu. Viete, pre prípad, že by som proste... O, dík bolo, dík! Práve pre toto proste pokamilujem. Aj keď neviem, že či som tam toho... Však mám boost, vole. Ečo, Viktory! No, môžeme sa myslím presunúť do druhého.
do druhej hry, až tak chcete všetké trofejky. Nice, Victory. A som začala ako noob, okej. Okay. Rozhodne to video dokúkajte, dokonca máte ešte veľa oného. OK, tak v tom prípade sa môže, myslím, ísť sa premiesniť do druhej hry. Takže sa uvidíme na... Tak fajn, som teda vo Wild Clashy, zahráme takisto poka. Len ešte urobím to na čestu, že možno mi padne et, chápete? Birdman, Bomber a nič. OK. Tak dám otvárať ďalšiu čestu, čo trvá takisto 3 hodiny. Shop, ukáž ponuky. Eat, nice. Dnes nová postava. Taký lag mať. Danke schön, Edy. Tam to je veľmi pekný Sirius People, tak. Tak. Ale dneska sa o toto moc nestaráme. Dneska nám ide iba o jednu jedinú vec. Oh, quest. Achievement. 50 gimmickov krásnych je našich, okej. Okay. Môžem kvietnúť hru, keďže aj digitálne pro je online a to môžeme urobiť, ja neviem. Tak. 5 hodín je to ten event. Ako to teraz vytvoriť tú friendly gameku, to bude teraz chvíľu trvať, no. Donate mi. Tak. Krásny klan, už friendly match, survival. Tak je to aj digitálne pro a ja dávam poka. Ak sa pýtate, prečo je to poko, hneď uvidíte. Hneď vám osviežím vaše pamäte. Má heal a potom má stencový veľký range, pozerajte. Mi nevravte, že toto není poko proste. A ty čo mi tu ničíš môj lootbox, no? Mám teraz 2 H a ty? Ty nemáš nič. Ty robot jeden. Počkaj, on mi zobral jeden? Nie. Počkaj, môžem heal vlastne. Aha, vidíte, je to čistý poko. Až to, že tá zlona sa pohybuje proste strašne rýchlo. Digitálne pro už vypadol, môžete si všimnúť potom hore v kutiku, hop. Jeho meno. Čau pilo ďalší, ale ja mám lepší vieš o tom. On si dal heal, to je basto. Počkej, prečo mi dal ten heal? Ó, díko. Ďakujem za peknú hru, ale ja idem sem sa zakempiť, dokým sa nehovorím. Vieš, ak to medzi nami ľuďmi funguje, nie? Ach, nič nevadí. Tak sa môžeme, myslím, presunúť do tretej hry, to nás nemyslím skončili. Ale vám ukážeme, že viete, predsa ešte jeden mod sa dá. Dáme... Mad Bowling som vám ešte chcel ukázať. Moc dobrý mod. Digitálne prohraje toho Itiho. Pretože ho domkola a je teraz celý bez teba, chápete. On sa tých spálne hneď vedľa mňa, chápete? Tak, toto je Mad Bowling, okej? Díky. Nejaká Zoe tu ide si po to proste. A takto, že proste killujete s tými loptami hovadinnými, chápete? Nie? A potom musíte killovať proste a idete si po to. Mám 3 killy. Prečo digitálne prvé, dajaký to nejde? To je inak jeho najmenej obľúbený mod, ten Mad Bowling, okej? Okay? Ježiš, toto bolo. Steward, you're down. Aj dajaký Michael tu sa snaží niečo. Skúsim sa nezabiť a vyhrať celú hru. To je tak, že kto prvý dosiahne max, toto, čo tam môžete vidieť. Digitálne pro sa tu snaží ma zabiť. Nech predsa ja iba zabijem jeho. Už mám 8, čo znamená, že už iba 2 killy a to je v pohode. Oni sa to celkom killujú, teraz sú to Zoe hlavne. Ma dobíha s tými killmi. To až teraz ukázalo, ak som zjebil digitálne pro, tak okej, to trošku muselo trvať. Prosím, zabij už toho Michaela. Ale musel zabiť vážne nejaký... Adolf. Digitálne pro ma zabil? Jo, posledný kill musím dať. Ó, Kennedy, ideš dole, prosím, povedz, že áno. Jo! Victory! Dal som ho nám. Takže toto je poko v tejto hre a myslím, že sa môžeme posunúť za tú poslednú tretiu v dnešnom videjku. A to je Stardust Battle. Počkaj, ešte máme quest. Rank no in bowling.
Nice, čiže presunieme sa do hry. Tak fajn, presunul som sa teda na Stardust Battle a vy veľmi dobre viete, kto je Poka. Je to Luna. Počkajte, to ten dlhý loading screen, no okej. Okay. Trošku skoro som to zapol. Nevidí mi teraz čas kvôli mojej hlúposti, ale... toto bude taký iba, že gameplay s Pokami všelijakých hier. To je celkom v pohom. Oferka je, nechcem žiadnu oferku. Je jaká change mod, ukáž čo mám v questoch. Login. Za čo sú tie tikety, som ešte síce neprišiel v shope, mám ponuky. Team Deathmatch je lepšia. Oh, ja si nejdem s Lunou. Povedz mi prosím, že s ňou idem. Lebo ak nie, tak... Chce ma byť Poco gameplay. OK, tak nič, potom si ukážeme. No nič, tak Lunu si teda ukážeme teraz, no. Lunu teda. Tak, no dobre, ukončím to prosím, a XP mi tam všetkých, tak. Za chvíľu sme vyšší, samozrejme, to je super. Takže, continue. A teraz si ukážeme Lunu. Toto kolo rýchlo skončilo, no. A mal by som vidieť hneď vyššia liga po tomto, čiže... Ne, friend, sorry, ne. Squad, Luna prvá. Tak, môžeme ísť battle. Pome, musíme vyhrať, aby som bol vyššia liga a v dnešnom dieli s trochu šťastie, že domkneme tú čestú ligovú. Jo, poď prosím, daj to tam, musíme dneska vyhrať už. By som vo videu odomkul novú postavu. Novú postavu, oh. No, pome na to. To je proste Poco číslo 3, no. Ako Poco v reálnej nemá veľký damage, ale má zase veľký onen. To asi nedáme. Nedáme to. To bolo easy. To bolo very nice. No, nice. To by celkom mohlo fungovať. Možno, že dáme posledný Victory do mojej zbierky Victories a máme to. Prosím, toto mi nevyšlo. Čo to nebude čisto Poco gameplay, ak vám to nevadí? Ale som tam je quick victory, chápete, keď ho nemám teraz toho high damagera, chápete. To sa mi nemohlo stať. Ale máme Etsu victory aspoň, teda aspoň dúfam. Nic si to ešte nemýšte, ale môžeme. Možno, že si ešte raz za túto hru vyskúšam onu. Lunu, kto vie? Kto čo vie, ha? Takže posledný killik, super, to je, už ho mám na mužke, chápete? Very nice! No, možno máme novú postavu, konečne. Keď som vyššia liga, tak áno. Continue. Yeah. Tikety, coiny, gemy. Naira je tu. A máme 30 gemov, čo znamená mega česta. 50 skinchard na Nairu, tak 80 tiketov. Skinchard na Miu. Hero XP. Profil ikona, Allianz ikon, nájsť moju alianciu, trošku upgradneme. No nič, majte sa krásne a čau.